Dobrý deň. Na dnešnej hodine budeme hovoriť o umení Mezopotámie a Blízkeho východu. Začneme jednoduchou periodizáciou, takže rozdelením na určité časové úseky, ktoré zodpovedajú jednotlivým ríšam, ktoré sa vystriedali v Mezopotámii. Ale skôr, ako sa začneme venovať tomu priestoru Mezopotámie, kde prvé svoje mesta a prvé mestské štáty založili Sumery. A budeme sa ako prvé venovať objavu, ktorý je veľmi, by som povedal, takého čerstvého dáta. A je to sprístupnenie miesta Göbekli Tepe, ktoré sa nachádza na hraniciach medzi Tureckom a Sýriou. A tento unikátny nález ukazuje, že už pred obdobím neolitu, v predneolitickej kultúre, mohli vzniknúť také vyspelé artefakty, ako si za chvíľočku ukážeme. Takže Göbekli Tepe je taký prvý predchodca toho, čo sa začalo diať z hľadiska kultúrneho v oblasti Mezopotámie. A túto kultúru datujeme zhruba do 10 000 až 9 000 rokov pred našim letopočtom. To ostatné poznáte z klasických dejín staroveku a Mezopotámie. Budeme sa zaoberať Sumermi a následne Akadskou ríšou, ktorá sumerské mestské štáty pohltila zhruba od 3 000 do 1 800 rokov pred našim letopočtom. A bude nás zaujímať prvé písmo, ktoré vzniklo v tejto oblasti, charakter prvých miest a definícia zikuratu ako základu toho, čo nám zostalo po sumerskej kultúre alebo mezopotámskej kultúre z architektúry. Špeciálne sa zameriame na Babylonskú ríšu, ktoré staršie obdobie trvalo od roku 1800 zhruba do roku 1300 pred našim letopočtom. Budeme si všímať význam mesta Babylon a jeho architektonické súčasti, ako bola Ištarina brána alebo ústredný zikurat. A budeme sa takisto rozprávať o význame a podobe Chamurapiho zákonníka. A po Babylonskej ríši nasleduje v tomto regióne Asýrska ríša, ktorá nás bude zaujímať hlavne z pohľadu reliefného sochárstva, spracovania kovov. No a pri novobabylonskom období budeme hovoriť nielen o architektúre palácov, ale aj o vzťahoch Babylonskej ríše a židovskej kultúry, hebrejskej kultúry. Ukončíme naše rozprávanie ukážkami perského umenia, ktoré nám končí rokom 333, kedy Alexander Macedonský pri Ise porazil perské vojska a obsadil územie Perskej ríše a o rok na to dobije aj Egypt. Poďme sa teda pozrieť na Göbekli Tepe. A ako som už povedal, ide o mimoriadne významný archeologický objav, ktorý je pomerne čerstvý, spadá teda do 21. storočia. Najmä teda jeho sprístupnenie, aj keď prvé časti sa našli už vlastne skôr. To, čo je na ňom šokujúce, je jeho vek, pretože donedávna sa predpokladalo, že boli to až neolitické kultúry, až kultúry, ktoré sú spojené s poľnohospodárstvom, s usadlým spôsobom života, mohli vytvoriť také štruktúry, také rozsiahle štruktúry, ako poznáme povedzme zo Stonehenge. Ale nález Göbekli Tepe nás utvrdil v tom, že v určitých oblastiach takéto kultúry alebo takéto kultúrne výdobytky, nálezy môžeme nájsť aj v súvislosti s kultúrou predneolitickou, teda kultúrou lovcov a zberačov. A treba si uvedomiť, že existujeme v priestore, kde vzhľadom na klimatické podmienky vtedajšie bolo množstvo divého obilia, ktoré vieme, že už aj lovci a zberači spracúvali, aj keď ho ešte nedokázali pestovať, ale predpokladáme, že z týchto divorastúcich potravín mali dostatok zdrojov na svoje živobytie. Samozrejme, vrátane lovu. Čo je zaujímavé na Göbekli Tepe,
je to, že takýchto, ako sú odkryté a také kruhovité miesta, na ktorých sa nachádzajú rôzne usporiadané monumentálne kamene, sa v tejto oblasti nachádza veľký počet a len zlomok z nich bol doteraz odkrytý. Göbekli Tepe sa nachádza na hraniciach medzi dnešným Tureckom a dnešnou Sýriou a na takom veľmi zaujímavom mieste, ktoré je vlastne takou akoby vyvýšenou pahorkatinou nad celým tým okolitým územím. A tento obrázok nám to vlastne celkom pekne ilustruje. Keď sa pozrieme ešte raz na polohu Göbekli Tepe, vidíme, že sa nachádza v priestore Mezopotámie, teda medzi riekami Eufrat a medzi riekou Tigris. Ale zároveň je to oblasť, ktorá sa stala takým kultúrnym centrom až neskôr, pretože Sumery, prvé sumerské mesta vznikali v tomto priestore, neďaleko relatívne blízko delty obidvoch týchto riek, ktoré sa vlievajú do Perského zálivu. Okrem mohutnej monumentálnosti tohoto miesta Göbekli Tepe a jeho tým naozaj mohutným štruktúram z veľkých megalitov je zaujímavé aj reliefná výzdoba týchto monolitických kameňov, ktorá je zoomorfná väčšinou, zobrazuje teda rôzne druhy divokých zvierat. To, o čom budeme hovoriť v súvislosti so Sumermi, prichádza vlastne až o nejakých 7000 rokov neskôr, niekedy okolo roku 3000 a odohráva sa teda v oblasti zhruba v blízkej delte alebo v blízkom vtoku Eufratu a Tigrisu do Perského zálivu. Ale my vieme, že v tom čase tá kultúrna oblasť, ktorá súvisí s rozvojom poľnohospodárstva, teda s nastupujúcim neolitom, bola podstatne rozsiahlejšia a samozrejme zahŕňa celú Mezopotámiu, teda toto územie. Mezopotámia znamená medziriečie, ale takisto oblasť Blízkeho východu a samozrejme pochopiteľne aj veľmi známy Egypt. A samozrejme pri riečných civilizáciách alebo pri staroorientálnych civilizáciách je dôležité to, že vznikali pri riekach, ktorých vlaha bola nevyhnutná pre všetky poľnohospodárske činnosti, ktoré s tým súviseli. A na tejto časovej priamke máme ukázané, ako sa vyvíjala kultúra v oblasti Mezopotámie paralelne s kultúrou Egypta. A vidíme, že samotný ten začiatok utváranie prvých nejakých štátnych alebo pološtátnych útvarov spadá naozaj do veľmi takého blízkeho obdobia, aj keď predpokladáme, že teda Sumery o nejakých 150 rokov začali s touto činnosťou skôr. No a to, čo nás bude predovšetkým zaujímať, je to, v akej časovej následnosti sa vymieňali jednotlivé ríše a vlastne národy, ktoré v Mezopotámii pôsobili. Ako prví to boli Sumery, ktorí nikdy nevytvorili samostatnú centralizovanú ríšu, boli to vždy len mestské štáty, ktoré medzi sebou súperili, ako bol napríklad Uruk, Eridu, Lagáš a podobne. Súperili medzi sebou o hegemóniu a ani jednému z nich sa nepodarilo zvíťaziť, avšak na severe sa rozkladajúca a vznikajúca akadská ríša si tieto sumerské mesta podmanila. A čo je kľúčové, od Sumerov, ktorých považujeme za kolísku kultúry, písma, civilizácie a tak ďalej, preberajú nielen ich náboženstvo a kultúru, ale takisto aj písmo. A tento historický odkaz, tento kultúrny odkaz Sumerov sa potom akoby prenáša aj do všetkých ostatných štátnych útvarov, ktoré boli iných národností, alebo teda vytvorili ich iné národy alebo národnosti. A či
teda ako to boli Akadi, Starobabilonci, Asýrčania, neskôr Novobabilonská ríša a nakoniec Peržania. A to najdôležitejšie obdobie, v ktorom pôsobili Sumery, kladieme zhruba do rokov 3200 až 2300 pred našim letopočtom. A vidíme, že gro tých miest, ktoré vytvorili Sumery, sa nachádza na území dnešného Iraku, a teda v dolnom toku riek Eufrat a Tigris. A na začiatku všetkých týchto procesov stojí objav poľnohospodárstva, ktorý umožnil Sumerom usídliť sa na dlhšie obdobie na jednom mieste, stavať si trvalejšie obydlia a samozrejme rozvíjať sa aj hospodársky. A v súvislosti s týmto procesom, s týmto vznikom produktívneho hospodárstva, a tie prvé mestá Uruk, Lagáš, prípadne Eridu a ďalšie, začínajú bohatnúť, začínajú bojovať medzi sebou o hegemóniu, ale takisto začína špecializácia v oblasti remesiel a ich prudký rozvoj. Vieme, že Sumery a takisto ich následovatelia vyznávali politeistické náboženstvo. Predpona poli, samozrejme, znamená mnoho, teda ide o náboženstvo, kde bolo uctievaných mnoho bohov. A Sumery sú teda prví tvorcovia miest a mestských štruktúr, ktoré prerástli do mestského štátu, sú objaviteľmi kolesa, aj keď si treba dať pozor na tú aplikáciu tohto vynálezu, pretože koleso v tej podobe, ako sa využívalo u Sumerov, to bolo predovšetkým hrnčiarsky kruh, až neskôr to boli kolesové vozy, teda na dopravu. Predpokladáme, že podľa archeologických nálezov, že objav, alebo teda využitie kolesa na dopravu ako súčasť nejakého voza, ktorý bol ťahaný nejakým buď dobytkom alebo koňmi, pravdepodobne skôr koňmi, vznikol niekde v strednej a východnej Európe ešte skôr, ako sa takto začal využívať v Mezopotámii. No a to, čo je najdôležitejšie, podľa čoho voláme národ civilizáciou, Sumery ako prví prišli s objavom písma, čo malo samozrejme ďaleko siahle kultúrne dôsledky. Hneď pri písme sa zastavíme na začiatku, kde si pri úplnom úvode a nejaký predchodca písma boli tieto pečatné valčeky, ktoré predpokladáme, že slúžili ako nejaký podpis a mali označovať držbu majetku, čiže po otlačení do hlinenej doštičky potom tie valčeky vytvárali takéto obrázkové štruktúry, ktoré považujeme za takého prvého predchodcu písma. A prvé písmo bolo obrázkové a postupne sa ten tvar toho pôvodného obrázku akoby premenial do nejakých abstraktnejších štruktúr. V prípade Sumerov to boli tzv. Kliny, teda hovoríme o obrázkovom a klinovom písme postupne, čiže ak toto je obrázok, ktorý nám ukazuje povedzme misku, tak jeho zjednodušením vznikol takýto klinovitý útvar. Tie kliny vznikali preto, pretože do mäkkých hlinených tabuliek sa zrezanou trstinou, tie otlačali vlastne šikmo zrezanou trstinou, otlačali takéto klinky v rôznych tvároch, ktoré v rámci toho obrázka pomenúvali teda nejaký predmet alebo skupinu predmetov. Samozrejme, tých znakov klinového písma bolo podstatne viac, ako ich je pri hláskovom písme, pretože ten jeden znak, ten jeden obrázok nám vlastne pomenúva jedno slovo. A ako som už povedal, písalo sa na hlinené tabulky. Tu vidíme takú celkom zaujímavú vec. Ak bol ten text alebo list určený pre niekoho,
špeciálneho a iný nemal si mať možnosť prečítať, čo je v ňom napísané. Umiestňoval sa vlastne do takýchto hlinených schránok, ktoré po rozbití ukázali vlastne tú tabuľku, ktorá bola určená adresátovi. Jedným z najvýznamnejších kultúrnych odkazov, ktoré nám zanechali Sumeri, ale ktoré vieme, že prebrali vlastne túto literárnu pamiatku a dotvárali ju aj nasledujúce národy, či to boli Akadi, alebo to boli Babylončania, alebo Asírčania, je epos o Gilgamešovi, rozsiahlé dielo o kráľovi mesta Uruk, ktorý bol z dvoch tretín boh a z jednej tretiny človek, avšak bol smrteľný. A vládol veľmi prísne a veľmi kruto a preto si jeho obyvatelia zavolali proti nemu divokého muža, ktorý žil v lesoch, ktorý sa volal Enkidu, a medzi týmito dvoma hrdinami, medzi Enkiduom a Gilgamešom, nastal veľký súboj, ktorého ale výsledkom nebola porážka jedného alebo druhého, ale vzájomná úcta a spriatelenie sa týchto dvoch. A veľmi v skrátke by sme ďalej mohli pokračovať tým, že kľúčová udalosť je, že Enkidu ochorie a umiera. A práve v tomto momente si Gilgameš uvedomuje svoju smrteľnosť a chce sa smrti nejakým spôsobom vyhnúť. Čiže zvyšok toho príbehu Gilgamešovi je príbehom o hľadaní možnosti, ako sa stať nesmrteľným. V rámci tých rôznych príbehov, ktoré následujú a sú súčasťou toho eposu, sa Gilgameš stretáva s Utanapištimom. Utanapištim je vlastne v tomto príbehu jediný človek, ktorý prežil potopu sveta. Samozrejme, je to veľmi podobný príbeh, ktorý neskôr nachádzame v Starom zákone v Biblii, príbeh o potope. A práve Utanapištim mu nejakým spôsobom odovzda tajomstvo, že existuje nejaká rastlina alebo kvet nesmrteľnosti, ktorý treba nájsť. A tak po viacerých dobrodružstvách Gilgameš nakoniec túto rastlinu nájde, odtrhne ju, ale pretože je veľmi smedný, chce sa napiť zo studne, práve v tej chvíli, keď sa nahýba nad vodu, aby sa napil, tak mu tú rastlinu nesmrteľnosti zožerie had. A opäť je to jeden z motivov, ktoré nachádzame už aj v tých prvých starozákonných príbehoch, kde je práve had pôvodcom toho, že ľudia sa stali smrteľnými, že boli vyhnaní z raja. Tak podobne je tomu aj v tomto príbehu o Gilgamešovi. Celý záver tohto veľkolepého eposu spočíva v tom, že nesmrteľnosť nie je možné získať nejakým kúzlom, nejakými čarami, ale tým, ako človek žije svoj život, a čo po sebe zanechá, aký odkaz a nakoľko sa trvalo vrie vlastne do pamäti svojich následovníkov. Pokiaľ by ste chceli si pozrieť podrobnejšie vo veľmi takom zaujímavom tvare obsah eposu o Gilgamešovi, nájdete ho na tomto odkaze. Z hľadiska využitia v slovenskom jazyku a literatúre si teraz povieme definíciu eposu, čo je to vlastne epos. Epos je teda epické veršované dielo širokého rozsahu o hrdinských činoch nejakého mýtického hrdinu. Keď hovoríme epické, to znamená, že jeho kľúčovou kostrou je vlastne určitý dej. Do tohto deja eposu aktívne zasahujú bohovia, teda ovplyvňujú konanie toho hlavného mýtického hrdinu. A zároveň ten dej sa nevyvíja priamočiaro, ale je častokrát prerušovaný množstvom odbočiek, ktoré nazývame digresie od hlavného deja. A tými digresiami môžu byť buď úvahy hrdinu, alebo úvahy rozprávača, opisy prostredia, prípadne nejaké autorské vysvetlenia minulých dejov, čo sa stalo kedysi ešte pred tým, ako sa ten rozprávaný príbeh odohráva. Takže ešte raz, ide o epické dielo, veršované, veľkého rozsahu, o hrdinských činoch mýtického hrdinu, do deja zasahujú bohovia a v rámci toho deja
je množstvo digresí, čiže odbočiek. A kultúra Mezopotámie dosahuje asi svoj vrchol v období Babylonskej ríše, najmä v období tej starobabylonskej ríše. Čo je úplným unikátom, je, že panovník Hammurabi, ktorého máme tu vyobrazeného na tejto, v podobe tejto bysty, vytvoril prvý písaný zákonník, ktorý sa nachádza na tejto stéle. Stéla je vlastne akoby nejaký kamenný pilier, monolit z jedného kúsa kameňa, na ktorom bolo klinovým písmom vypísané paragrafové znenie Hammurabiho zákonníka. Tu hore je vlastne vykreslený alebo zobrazený samotný panovník. Princíp tohto zákonníka je veľmi podobný princípom starozákonným, tak ako ich poznáme zo Starého zákona z Biblie. A ten princíp sa dá formulovať ako oko za oko, zub za zub. Takže za smrť smrť, za krádež, odťatie ruky, povedzme, a tak ďalej, a tak ďalej. Napríklad žena, ktorá bola neverná svojho mužovi, tak tú zhodili do Eufratu a pokiaľ sa utopila, bolo to potvrdenie toho, že je vinná, pokiaľ to prežila, tak mohla ďalej fungovať. Babylon bolo obrovské kultúrne, ale predovšetkým obchodné centrum, do ktorého smerovali obchodné cesty z celého Blízkeho, ale aj Stredného a Ďalekého východu. Bolo obohnané mohutnými hradbami, ktoré boli veľmi také špecifické v tom, že hoci boli stavané z hlinených tehál, ich vonkajšie steny boli pokryté glazovanými tehlami, to máme možnosť vidieť tu a v detaile tu. A z tých glazovaných tehál do priestoru vychádzali alebo vystupovali vlastne reliefy zobrazujúce rôzne zoomorfné alebo antropomorfné motívy. A to, čo je, bolo na tých hradbách unikátne, bola práve ich farebnosť. Tu si môžeme pozrieť aj bez toho, aby sme išli do Mezopotámie, pretože tá ústredná brána, ktorú máme tu na tomto obrázku, ktorý rekonštruuje podobu vtedajších hradieb, tá brána sa nachádza dnes v Berlínskom múzeu v Nemecku, kde je vlastne nanovo akoby postavená a tam máme možnosť obdivovať jej rozmery, mohutnosť a takisto jej farebnosť vďaka glazovaným tehlám. A dominantou Babylonu, podobne ako dominantou jedného z prvých miest Uru alebo Uruku bol zikurat, teda veža stupňovitá, podobná pyramíde, postavená z hlinených tehál, ktorá mala v podstate tri základné funkcie. Jednak bola teda takým miestom náboženských obradov, teda splňala ten účel, ktorý poznáme pri chrámoch dnes. Ďalej to bolo hospodárske centrum pri redistribučnom hospodárstve, kde vlastne vo forme vecných hmotných daní takých poľnohospodárskych výrobkov alebo iných produktov odovzdávali dane do chrámu a chrám ich prerozdeľoval ďalej ostatným obyvateľom, čiže to bol takým centrom akoby výmenného obchodu, výmenného hospodárstva na počiatkoch, pri počiatkoch vzniku tých mestských kultúr. Takže tá prvá funkcia bola náboženská, tá druhá bola hospodárska, no a tá tretia súvisela s veľmi vyspelým pozorovaním oblohy a hviezd so založením kalendára a takisto s vytvorením toho, čo dnes poznáme ako zverokruh podľa 12 súhvezdí, ktoré sa objavujú na oblohe. A samozrejme, toto vytvorenie toho zverokruhu dalo základ potom pre astrologov, ktorí vytvárali pomocou zverokruhu horoskopy. Takže ak si dnes čítate v novinách horoskopy, mechanizmus ich tvorby vznikal a začal vznikať práve v babylonskej ríši. Takže funkcia zikuratu, ešte raz zhrniem, bola náboženská,
slúžila náboženským obradom, slúžila hospodárskym účelom pre redistribučné hospodárstvo. A tá tretia funkcia je teda funkcia pozorovania hviezd a vytvárania astrologických predpovedí budúcnosti. Pokiaľ ide o architektúru, my sme si zatiaľ v súvislosti s neolitom hovorili o jednoduchom architrávnom systéme, spôsobe zastrešenia priestoru, ktorý kreslím tuto hore, keď cez dva menhiry je preložený tretí kameň, ktorý tvorí vlastne architráv. A okrem takéhoto klasického zastrešenia priestoru, ktoré používali pomerne často, sa objavuje aj klenba, ktorú vidíme tu, ale bol to pomerne zriedkavý prvok. Väčšinou išlo o veľmi také kompaktné stavby, tou typicky najväčšou centrom v podstate mesta bol teda zikurat, stupňovitá väža, o ktorej sme si rozprávali pred chvíľou. Materiálom, ktorý sa používal, bola predovšetkým nepálená tehla. Mali aj kamenné stavby vo veľmi obmedzenom počte. Kameň bol pomerne ťažko dostupnou surovinou v týchto oblastiach. Tá štruktúra, ktorú vidíme na tomto obrázku, archeológovia predpokladajú, že ide o pozostatky kamenného mosta, ktorý bol postavený cez rieku Eufrat. O takomto moste máme aj písomné záznamy. A samozrejme, tá architektonická štruktúra väčšieho rozsahu je samotné mesto a toto je vlastne modelová ukážka opevneného mesta. Predpokladáme, že takto mohlo vyzerať mesto Ur. Vidíme, že je obklopené vodou, že okolité priestory sú pretkané vodnými kanálmi, ktoré slúžili na zavlažovanie. No a samozrejme je pretkané sieťou mnohých ulíc a centrom celého mesta je teda zikurat. Zastavíme sa ešte trošku pri tomto obrázku, ktorý je takou rekonštrukciou ukážky, ako pomocou architrávov prestrešovali priestor pomocou dreva, teda poznali aj stĺpy, aj piliere, ale využívali ich v pomerne malom rozsahu. No a na prestrešenie priestoru sa potom používali aj takéto drevené hranoly, drevené trámy. A tu máme zikurat, toto je zikurat, ktorý sa nachádza v meste Ur. A materiálom, ešte raz opakujem, boli nepálené tehly. Väčšinou tá vonkajšia plocha tých stavieb bola potom zdobená pálenými a glazovanými tehlami. Tá glazúra je vlastne taký akoby jemný, lesklý povlak. Niečo podobné, ako máme na šálkach, z ktorých pijeme, z nahlinených šálkach, z ktorých pijeme ráno kávu alebo čaj. Tie samozrejme umožnili, aby celá stavba zvonku bola nádherne farebná. Tento obrázok nám ilustruje, akým spôsobom sa z hliny vytvárali jednotlivé tehly, ako sa dávali sušiť na slnku a ako sa stali teda takým základným materiálom, ktorý sa využíval pri stavbe týchto staveb. Pokiaľ ide o sochárstvo je naozaj ešte v takých akoby plienkach a proporčne tie postavy nezodpovedajú prísne anatomickým vlastnostiam, čo je typické pre sochárstvo Mezopotámie, je jednak zvlnenie vlasov a brady a jednak výrazné oči. To sú vlastne znaky, ktoré nám ukazujú, že ide o také typické sochárske prejavy práve v oblasti Mezopotámie. Vidíme to vlastne aj tu, oči, brada, kučeravá zvolnená. No. A tie postavy sú vo veľmi takých strnulých pozíciách, nie sú zachytené v pohybe. A keď boli zobrazovaní panovníci alebo nejaké významné postavy, obyčajne boli zobrazení v takej strnulej polohe sediac. Je to veľmi podobné tomu,
čím sa stretneme pri sochárstve Egypta. Špeciálnou výtvarnou technikou sochárskou je relief, teda plasticky vystupujúci obraz z pozadia steny. Tu vidíme veľmi pekne, ako to vyzeralo pri výstavbe hradieb v okolí mesta Babylon a ako vidíme, na tomto obrázku vidíme, ako to vyzeralo vlastne za pomoci glazúry, čím sa dosahovala ohromujúca farebnosť celej stavby a naozaj nádherné obrazce vznikali reliefne na týchto múroch. Kde si na začiatku tejto snahy ozdobiť ten vonkajší priestor alebo vonkajšie múry jednotlivých budov alebo hradieb je technika mozaiky, ktorá sa začne rozvíjať predovšetkým alebo najviac v období gréckeho umenia a vyvrcholí v rímskom umení. Vidíme, že tá mozaika je pomerne jednoduchá z takých akoby kruhových a odrezkov, ktoré sú kladené vedľa seba a vytvárajú rôzne geometrické farebné štruktúry. Obrázky, ktoré máme dolu, reprezentujú v podstate taký akoby najvyšší stupeň tej reliefnej výzdoby, na rozdiel od babylonských. Väčšinou ide o perské motívy. A kým v Babylone sa stretávame skôr so zoomorfnými motívami, v Perzii, teda v kultúre tej poslednej etapy vývoja mezopotámskych staroorientálnych dejín, ide o figurálnu výzdobu zobrazujúcu ľudské postavy, ale vidíme, že ten kánon, ktorý, to pravidlo, ktoré sme si spomínali pri sochárstve, že teda ide o kučeravé vlasy, kučeravé brady a výrazné oči, je evidentný stále. Navyše máme tu možnosť vidieť na základe spôsobu zobrazovania tých jednotlivých postav veľký vplyv aj egyptského reliefného umenia, respektíve egyptského nástenného maliarstva. Ide tu predovšetkým o to, že trup je zobrazený akoby spredu, pás, a hlava a nohy z profilu z boku. Okrem kultúr Mezopotámie, nachádzajúcich sa medzi Eufratom a Tigrisom, treba spomenúť ešte dve významné kultúry Blízkeho východu, ktoré sa nenachádzali priamo v Mezopotámii, ale významným spôsobom kultúrne ovplyvnili nielen toto územie Blízkeho a Stredného východu, ale neskôr v podstate aj umenie európske. Tým prvým národom sú Feničania, ktorých by sme hľadali niekde v tomto priestore. Teda ide o pobrežný štát zodpovedajúci dnešnému Libanonu. Libanonskú vlajku máme na obrazovke hore. Dodnes je znakom znaku Libanonu drevo alebo strom céder, z ktorého dreva sa vyrábali najkvalitnejšie lode celého Stredomoria. V podstate Feničania boli slávni tým, že boli vynikajúci moreplavci. Transport toho cedrového dreva nám zobrazuje aj tento reliéf spolu s loďou, ktorá vlastne to cedrové drevo preváža. A pretože boli naozaj vynikajúci moreplavci, mali na to vodné drevo, boli výborní stavitelia lodí, tak zhruba v čase, keď Gréci osídlovali počas gréckej kolonizácie niekedy v 9. storočí pred našim letopočtom oblasti Stredomoria, tak to isté robili v podstate aj Feničania a vytvárali jednotlivé osady obchodné na rôznych miestach Stredomoria s tým, že varí to najdôležitejšie a najznámejšie je Kartágo, ktoré si budeme spomínať v súvislosti s púnskymi vojnami proti Rímskej republike, kde sa Feničania, Kartáginci stretnú v boji o hegemóniu, o Stredomorie s pomerne mladým svojim susedom Rímskou republikou. A Feničania, okrem toho, že boli vynikajúci stavitelia lodí, boli známi aj tým, že vynašli farbivo purpur, ktorým farbili látky, ktoré potom vyvážali a draho predávali aj za hranicami Fenície.
A to, čo nás zaujíma najviac, je to, že Feničania vymysleli prvé hláskové písmo, teda kde jeden znak zodpovedá jednej fonéme, jednému zvuku, a skladaním tých zvukových prvkov vzniká vlastne slovo. Čiže na rozdiel od klinového písma, ktoré má charakter obrázku, kde jeden obrázok pomenúva jednu konkrétnu vec, tak Feničania vymysleli systém písma, ktorý vychádza z tej zvukovej podoby a skladá vlastne fonémy, bolo 22 písmen, ktorých skladaním vytvárali sa slova, ktoré pomenúvali jednotlivé konkrétne predmety, veci okolo nás. No a toto hláskové písmo sa samozrejme stalo takým predchodcom alebo základom pre budúce grécke písmo, neskôr pre latinku, a pochopiteľne je vlastne takým prapra otcom aj našej vlastnej abecedy. No a naše rozprávanie o tejto oblasti Blízkeho východu a Mezopotámie ukončíme v podstate rozprávaním alebo takým krátkým zhrnutím najvýznamnejších kultúrnych odkazov Židov, Hebrejcov alebo Izraelitov alebo Judej, máme ich aj Judejci, ale patrili podobne ako Feničania do semickej jazykovej vrstvy. Vidíme, že Fenícia sa nachádzala v ich blízkosti a toto je oblasť, ktorá bola osídlená Židmi, alebo ako ich nazývame inak Hebrejcami alebo Izraelitmi a podobne. Najväčší kultúrny odkaz Židov spočíva predovšetkým v tom, že ako prvý známy národ zaviedli monoteizmus, teda vieru v jedného Boha. Históriu židovského národa zachytáva Starý zákon, teda tá prvá časť Biblie pred Kristom, je samozrejme veľmi rozsiahla. To, čo ale by sme mali aspoň ako základ vedieť, je, že Židia sa ocitli v egyptskom vyhnanstve, odkiaľ sa pokúšajú dostať takým dramatickým útekom, keď im Mojžiš otvorí more a prejdú suchou nohou po dne mora, do zasľúbenej zeme, ktorú voláme Kanán, ktorá predpokladáme, že ležala teda v tomto území, zodpovedá približne územiu dnešného štátu Izrael. A tu sa Židia usídľujú v období zhruba od roku 1000 až 586 sa im pomerne dobre darí, tá kultúra sa rozvíja a hovoríme o dobe kráľov. Prvým kráľom sa stal Dávid a neskôr jeho syn Šalamún. A práve k Šalamúnovi sa vzťahuje legenda o Šalamúnovom chráme, ktorého pozostatky dnes môžeme nájsť uprostred alebo v centre Jeruzalema v podobe vonkajších hradieb. A je to vlastne tento veľmi známy múr nárekov, jedno z najposvetnejších miest, nie len samotných Židov, ale vidíme, že aj kresťanov. Pri múre nárekov tu vidíme modliaceho sa pápeža Františka. A množstvo starozákonných rozprávaní o židovskom národe nachádzame aj v nejakých iných písomných odkazoch. A vieme, že Židia sa dostali do babylonského zajatia počas novobabylonskej ríše a panovania kráľa Nabukadnezara alebo Nabuchodonozora. A poznáme príbeh o babylonskej veži, ktorý symbolicky rozpráva o píche ľudí, ktorí sa pokúšali dostať sa na úroveň Boha a tá veža sa im zrútila a nastalo tzv. Biblické zmetenie jazykov, kde ľudia, ktorí dovtedy si údajne všetci rozumeli, rozprávali jedným jazykom, tak ich jazyky boli pomiešané a bol to jeden z trestov, ktoré Boh uvalil na ľudstvo za veľkú pýchu. A môžeme súhrnom povedať, že je ťažké si predstaviť kultúru európsku, predovšetkým odvíjajúcu sa od Grécka,
a Ríma, ale takisto kultúru kresťanskú a vôbec vzdelanosť a civilizáciu bez toho, aby sme nejakým spôsobom nebrali do úvahy alebo nevychádzali z koreňov, ktoré vznikajú v oblasti Mezopotámie. Na nasledujúcej hodine si povieme, ako k tomuto kultúrnemu dedičstvu prispel staroveký Egypt, ktorý sa rozvíjal v tom istom čase a v podstate paralelne s jednotlivými štátmi a národmi, ktoré obývali oblasť Mezopotámie a Blízkeho východu. Ale o tom na budúce. Dovidenia.